Zdravím vás, milí priatelia. Vítajte pri sledovaní nášho dnešného rozhovoru so zaujímavým hosťom, ktorý sa volá Peter Vons. Dobrý deň, prajem, vítajte. Dobrý deň a ja pozdravujem všetkých bratov a sestry. Mohli by sme na úvod prejsť k takému možno stručnému predstaveniu. Povedzte nám v krátkosti, kto je vlastne Peter Vons? Tak Peter Vons sa narodil o mesiac alebo o dva mesiace, to bude pred 62 rokmi, to znamená, že už sa blížim k dôchodkovému veku. Narodil som sa na Liptove v krásnej dedine Lúčky. Vyštudoval som najskôr na učilišti papiernickom v Ružomberku, ale odtiaľ som vyštartoval práve sem do Bystrice na pedagogickú fakultu, kde som vyštudoval telesnú výchovu a brannú výchovu. A tu som si našiel na konci štúdia aj manželku Zuzanu, za ktorou som išiel do Martina, kde som si našiel aj pracovné miesto. Učil som 8 rokov na strednom odbornom učilišti strojárskom, samozrejme ten môj obor. No ale už vtedy som nejakým spôsobom sa zaujímal o kulturistiku, o fitness a tak ďalej, tak som začal sa okolo toho organizovať podujatia rôzne. Zorganizoval som 20 ročníkov takých medzinárodných súťaží v kondičnej kulturistike, neskôr v naturálnej kulturistike a fitness. Robil som viceprezidenta pre fitness. Moja manželka bola reprezentačná trenérka, ale zároveň to bola aj bývalá majsterka Československa v kulturistike. Tento šport nám nejakým spôsobom prischol tak, že sa s ním živím doteraz a vlastne teraz vo februári bude 29 rokov, čo ako živnostník podnikám v oblasti fitness. Vďaka pánovi máme vlastnú budovu, Sokolovňu, ktorá vlastne tiež má ten kresťanský nádych, pretože ho budovali kresťania Sokoli, ktorí sa tam športovali, takže máme od pána takýto dar, podnikáme tam, staráme sa o ľudí všetkých vekových kategórií. No a možno práve preto prišla taká myšlienka, že aby ma oslovili, teda oslovili ma určití ľudia, že aby som vstúpil aj do politiky. O vás je známe, že ste kresťan, ako ste koniec koncov aj sám teraz spomínali. Ako ste sa ním stali? Ako ste sa obrátili? Tak ja som v podstate ako na Liptove vyrastal ako katolík samozrejme a dá sa povedať, že počas celého svojho života, vždy keď som sa obracal k Bohu a samozrejme vždy som s ním nejakým spôsobom mal taký vzťah. Ale až dá sa povedať pred cca 11 rokmi som sa obrátil, keď som spoznal určitých bratov z kresťanského spoločenstva Milosť v Martine. A zhodou okolností to bolo aj preto, že súvisí to práve s politikou. Bol som oslovený, aby som kandidoval na primátora mesta Martin. A keď som začal kandidovať, keď som to ohlásil, tak samozrejme začali sa diať okolo mňa také nepríjemné veci, také by som povedal, ktoré zaťažovali mňa aj rodinu, rôzne výhrážky, rôzne také nepravdy sa začali šíriť. No ja som mal, nadobudol som taký strach, dá sa povedať. No ale vtedy sa mi dostala do rúk Gedeonka a tam som si našiel žalmy. A práve som už nedokázal z domu ísť bez toho, aby som si neprečítal tie žalmy, ktoré ma naozaj vtedy neskutočne, dá sa povedať, posilovali. A okrem toho som bol oslovený, dnes už sú to moji bratia, z Martina, Janko Halko a ďalší, že aby som prišiel na stretnutie, kde bol práve Peter Gamons. A Peter Gamons bol práve v kine Strojár a ja som sa tam taký zamaskovaný posadil, lebo ešte som sa tak nejako nekomfortne cítil. No a keď vyhlásil, že kto by chcel tu ako prijať pána Ježiša Krista za svojho pána spasiteľa, všetci mali sklonenú hlavu, tak ja som zdvihol ruku, ale keď povedal, aby som tam vyšiel, tak som nemal tú odvahu. Ale vyšiel som potom asi o nejaké 2 mesiace. Naozaj to už bolo v KS Milosť a odvtedy som medzi bratmi a sestrami. A ďakujem Bohu, že ma priviedol vlastne k takému poznaniu toho všetkého, pretože keď mi povedali, že bohoslužba trvá 3 hodiny, tak som si to nevedel predstaviť, ako to tam vydržím, lebo niekedy sme mali problém vydržať v tom kostole hodinu. Ale tie 3 hodiny mi vždy ujdu úžasne a dá sa povedať, že vďaka kázanému slovu a vďaka tomu, že som sa bližšie zoznámil a spoznal Božie slovo, lebo bolo vysvetľované, ozrejmované aj cez kresťanskú literatúru, tak odvtedy sa môj život radikálne zmenil. Pre našich divákov priblížime, že kandidujete aj do volieb do Národnej rady za stranu Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Na Slovensku máme pomerne veľa politických strán. Prečo ste si vybrali práve Oľano? Tak tých politických strán je naozaj veľa. Vraví niekto, že ich je okolo 100. Teraz do týchto parlamentných volieb ich ide 25.
No a ja som si, dá sa povedať, ani nie, že ja som si vybral Olano, ale Olano si vybralo mňa. Pretože, možno sme to nespomínali, ale som už vlastne štvrté volebné obdobie poslancom v meste Martin a tretie volebné obdobie som aj poslancom vyššieho územného celku. A vždy som vlastne bol ako nezávislý kandidát, nebol som prikrytý alebo nebol som v žiadnej politickej strane. No a práve Olano, obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, mi, by som povedal, z tohto pohľadu vyhovovalo, že nemusím sa stať straníkom a cítim sa aj ako obyčajný človek, aj ako nezávislá osobnosť som chcel zostať. No a práve tí možno, ktorí poznajú troška okolo tie dianie v tých našich mestách a v tých samosprávach, tak v Martine sme mali také turbulentnejšie obdobie a ja som bol vystupoval kvázi na tej strane opozície. No a práve hnutie Olano, aj z hľadiska toho, ako funguje v politike, funguje ako opozičná strana stále, pretože poukazuje na tie nespravodlivosti a na tie nepravdy a na tie všetky klamstvá, ktoré sa tam dejú, by som povedal, a odhalujú ich. Tak vlastne cítim, že aj my, kresťania, by sme mali za pravdou a spravodlivosťou, tak táto strana mi bola v tom najbližšia. A v týchto voľbách je to obzvlášť také špecifické, pretože som sa začal teda bol som oslovený ešte v tých predošlých voľbách Erikou Jurinovou a pár ľuďmi, ktorí boli kresťansky ladení a v rámci Olano bola taká skupina okolo 30 kandidátov na poslancov do Národnej rady, ktorá bola vyložene ladená kresťansky. Napríklad z terajších poslancov tam je Edo Heger, je Erika Jurinová a ďalší, ktorí proste tam som cítil, že byť s takýmito ľuďmi, ísť do politiky s takýmito ľuďmi malo pre mňa taký veľký motivačný význam. No a teraz som dostal opäť šancu vlastne, aj keď už nie v rámci tej Kresťanskej únie, ale ako bývalý, alebo možno už taký otestovaný poslanec z mesta Martina Zvucký, aby som mohol kandidovať znova. A teší ma to, že vlastne došlo aj k zhode medzi teda Olano, že pozvalo Kresťanskú úniu, kde je, ja neviem, napríklad Braňo Škripek, ktorý to nejakým spôsobom tak ako rozbiehal, že sa dali dohromady, lebo ja som sa bál, že keď pôjdu obidve strany, že komu budem nejakým spôsobom, koho budem podporovať. A keď sa dali spolu dohromady, tak mi to pán uľahčil, vďaka pánovi, že sú spolu a verím, že spolu dosiahneme aj veľmi dobrý výsledok. Ste spomínali kresťanských kandidátov, sám ste kresťan a myslíte si, že je naozaj dôležité, aby kresťania boli v politike aktívni? A pokiaľ áno, tak práve v Olano alebo v akom subjekte? Tak ja si myslím, že keby kresťania boli v ktorejkoľvek politickej strane, keby to bola hneď, ja neviem, aj tie, ktoré dneska vládnu, hej, tak by to bolo len dobre. Pretože verím, ak by v týchto politických stranách boli ozaj praví kresťania, ktorí svoj život žijú, aj budú konať, aj robiť všetko tak, ako je to v súlade s Božím slovom, že vždy budú mať pred sebou to, čo my máme pred sebou a že budú vedení Svätým Božím duchom, tak verím, že to by bolo len dobre, že by priniesli taký nový vietor, svetlo, a ako máme byť tou solou, že by to tam osolili nejakým spôsobom a menili to prostredie okolo seba. Ale keďže zatiaľ je to len, dá sa povedať, momentálne Olano, ale sú to ešte aj iné kresťanské strany, tak je to už samozrejme na pováženie. Ale či majú... No, pozrite sa. Ja som vlastne sa aj pýtal nášho pastora Jarda Kšíža, ale nášho pastora Aďa Šestáka, že či vie o nejakých poslancoch, o nejakých starostoch, o nejakých primátoroch z nášho kresťanského spoločenstva, ktoré je veľmi veľké a o ktorom som presvedčený, že má na Slovensku veľmi veľa múdrych, šikovných ľudí vo všetkých oblastiach. A preto si myslím, že určite do toho najbližšieho obdobia, to budú voľby napríklad 22, ktoré budú do vúciek aj do obecných a mestských zastupiteľstiev, by aj z nášho kresťanského spoločenstva sa mali nájsť ľudia, ktorí by išli do tej politiky, pretože ak tie miesta, ktoré tam sú, neobsadíme my, tak ich obsadia tí druhí. A či sú to už, ja neviem, ako neveriaci alebo iní ľudia, ale teraz máme takú skúsenosť, že na tie miesta veľmi často chodia takí, ktorí tam idú zištne, za svojimi cieľmi. A pokiaľ by tam nastúpil kresťan, tak už tam nesadne niekto druhý. A teraz napríklad ja som v našom zastupiteľstve, nás je 31 a som tam sám. Ešte šťastie, že tam je moja manželka,
ktorá vďaka tomu, že vidí tie veci, ako sa menia od vtedy, kedy mám vzťah s našim Bohom Otcom, tak vidí, že veci sa menia. Ona vidí, že my ideme na zastupiteľstvo a ja sa v aute modlím. Hej? Alebo sa predtým modlím. A ona vidí, že to zastupiteľstvo prebieha úplne inak, pretože žehnáme, ja žehnám všetkým. Žehnám primátorom, poslancom, kolegom i tým, ktorí nejakým spôsobom sú proti mne nejakým spôsobom postavení. Žehnám im, ale vidím, že tú prácu to prináša. A teraz, keď som len jeden, tak je to výtlak na jedného. Ale keď nás tam bude viacej, tak určite to priniesie zmenu. A ak chceme naozaj tú zmenu na Slovensku, tak ja verím, že práve kresťania ho môžu spraviť. Viem, že okolo toho sú také debaty, že či áno, či nie. Hej? Ale verím, že ako nám Pán dal každému nejaké dary. Hej? A my by sme tie dary nejakým spôsobom mali používať. My sa aj modlíme za to, aby sme spoznali, že čo chceš, Otče, odo mňa, aby som na tomto svete ja spravil. Ja asi mám byť tej politike, ale verím, že aj ďalší bratia a sestry, ktorí sú v našom kresťanskom spoločenstve, keď sa budú pýtať, tak ja verím, že Boh im to ukáže. Lebo On chce, aby sme my vládli na tejto zemi. Hej? Aj keď samozrejme v prvom rade v tej duchovnej oblasti, ale musíme aj do tej svetskej vstúpiť. Takže ja teda budem rád, ak do budúcich volieb sa ohlásia z každej, dá sa povedať, z každého kresťanského spoločenstva, čo máme na Slovensku. Máme vyše 30 zborov. Hej? A keď si zoberieme, že z každého zboru vyjde jeden, dvaja, traja, že už budú kandidovať na poslancov do obcí, na starostov, na primátorov, tak určite to prinesie zmenu. Ja si neviem predstaviť, čo by sa dialo, keby v parlamente, kde je tých 150 poslancov, bola stovka alebo 50 obrátených ľudí, hej, naozaj skutočne tých pravých veriacich, tak ako by to asi mohlo na tom Slovensku vyzerať? Pretože keď chceme, aby sa tie zmeny udiali, tak my musíme do toho ísť. Ja som, aj keď som sa pripravoval na túto debatu, tak som rozmýšľal o nejakom prirovnaní a našiel som, že neviem, v ktorej knihe Mojžišovej to je, keď ten jeho svokor, už neviem, ako sa volal, ten jeho svokor, Mojžiš povedal, že ide teraz ako keby súdiť svoj národ. A on to súdil od rána do večera. A on mu povedal, ten jeho svokor, že vyber si mužov, ktorí majú radi pravdu, ktorí sú spravodliví, ktorí proste nejdú po peniazoch, nech ti pomôžu. Hej? Čiže aj my by sme asi mali si vybrať takýchto ľudí. Pastori poznajú svojich ľudí, ale aj medzi sebou sa oni poznajú, že kto je taký, že by ho to nejakým spôsobom zaujalo, aby do toho išli. Takže ja verím, že Boh chce, aby sme aj my ako ovládali tieto veci, aby sme neboli niekde v ústraní a nenechali sa akože unášať, lebo my v tých spoločenstvách, my odtiaľ vychádzame spokojní, šťastní. Hej, my si povieme, my toto není naša zem, my máme niekde inde, nás to čaká, ale momentálne sme tu. Hej, Boh nám dal túto krajinu, máme ju prekrásnu, hej, a myslím si, že sme zodpovední za to, aby sme v tej krajine aj my uchopili tú zodpovednosť a išli do toho. Je ešte možno dôležité dodať pre našich divákov, že pokiaľ hovoríme o kresťanoch, tak myslíme znovuzrodených kresťanov, ktorí majú skutočný živý vzťah s Bohom, tak ako aj náš dnešný hosť. A môžeme prejsť k ďalšej otázke. Myslíte si, že kresťania, ktorí majú o politiku záujem alebo sú spoločensky aktívni, majú ešte šancu, majú čas sa pripraviť na tie najbližšie voľby, ktoré budú v roku 2022? A povedzme, čo by mal taký človek urobiť, pokiaľ má záujem vstúpiť do politiky? Tak určite to sú ľudia, ktorí sa zaujímajú o druhých ľudí, hej? Ktorí idú medzi ľudí. No a ja nevidím možno ideálnejších ľudí ako kresťanov, práve treba aj z nášho spoločenstva, pretože keď si vezmete tie evangelizácie, koľko to treba niekedy odvahy ísť medzi tých ľudí a kázať o Pánovi Ježišovi Kristovi. Hej? A teraz vlastne, čiže ja si myslím, že naši bratia a sestry to vedia. Čiže oni nebudú mať problém ísť medzi ľudí, pýtať sa ich možno na tie, dá sa povedať, svetské otázky, hej, čo ich trápi, čo ich zaujíma. Ďalej, každé naše spoločenstvo má nejakým spôsobom aj takú, nazvem to, charitatívnu alebo aktivistické podujatia, ktorými vlastne sa zviditeľňuje. Hej. Napríklad u nás v Martine idú kresťania sa napríklad dať dohromady a podporiť petíciu za zákaz herní. Hej. To je veľká, by som povedal, vec, ktorá na Slovensku nás mnohých trápi.
A svetskí ľudia sa napríklad niektorí do toho boja ísť, že sa aj môžu určití ľudia vyhrážať a tak ďalej, ale ja verím, že kresťania, keď sa dajú dohromady, tak môžu cez takéto veci sa zviditeľniť a ukázať a vlastne tí ľudia, ktorí ich vidia, tak nejakým spôsobom im začnú dôverovať. Takže tí naši bratia a sestry, čo ja ich aj napríklad najlepšie poznám v Martine, tak viem si predstaviť, že keby oni sa rozhodli ísť do tej komunálnej politiky a tak ďalej, tak by našli dostatočnú podporu, len oni ešte neukázali tomu okoliu. Pretože oni ako pracujú, ako podnikajú, hej, ako sú znovu zrodení, tak my vidíme, ako oni prosperujú, ako sa ľudia pri nich cítia dobre. Takže takíto ľudia veľmi ľahko si získajú akože dôveru, tak myslím si, že určite je to, dá sa podať, cesta pomerne ľahká, pretože tí, nazvem to svetskí ľudia, nás získavajú cez možno častokrát sľuby, ktoré nedokážu ani naplniť alebo splniť. Hej? To sme, ako, nechcem povedať, už zvyknutí na to, že sľuby sa sľubujú a sa hovorí ďalej, že čo je. Tak verím, že my, čo sľubíme, tak to aj dodržíme. Ďakujeme veľmi radi, že ste k nám prišli. Sme radi, že sme si to mohli spoločne takto prejsť a porozprávať sa nielen o politike, ale celkovo o vašom živote, vašich skúsenostiach. Prajeme vám určite veľa zdaru, nech sa vám darí, nech máte veľa voličov a budeme radi, keď prídete niekedy opäť. Nech sa vám darí, ďakujeme. A ja ďakujem, no a ja samozrejme, nech pán požehná samozrejme tie nastávajúce voľby, ktoré prídu a verím, že my, aby sme boli vedení Svätým Božím duchom, aby sme nenaleteli možno tým médiám a tým ďalším záležitostiam, aby sme vedeli rozoznať medzi tou pravdou a nepravdou, hej? A aby sme boli naozaj takí, že ako nám aj Božie slovo hovorí, neuhni ani doprava, ani doľava, ale aby sme potom išli a verím, že naši bratia a sestry po celom Slovensku, čo sú, že sa zúčastnia volieb. No a samozrejme im želám, aby mali tú správnu voľbu a zároveň si želám, že vlastne, aby sme zmobilizovali ľudí, či už mladých, alebo aj strednú generáciu, aj starších, aby sa začali zaujímať o tú politiku a aby v budúcich voľbách nás bolo viacej. Milí priatelia, my vás jednoznačne pozývame k tomu, aby ste išli voliť, pretože voľby sú výsada demokracie, je to naše právo a je to spôsob, ako môžeme meniť veci v tejto krajine a prajeme vám, aby ste boli požehnaní, aby ste sa mali dobre a vidíme sa niekedy opäť na budúce. Šalom. Šalom. Šalom.